Vítajte pri ďalšom videu YouTube kanálu Elektromobil. Dnes sa budeme venovať Nissanu Leaf prvej generácie, ako som naposledy avizoval. Jeden strieborný kus mám doma zaparkovaný v garáži a bola by škoda neprizvať si na pomoc 30 kWh brata. S Braňom, majiteľom tohto auta, sa poznám už niekoľko rokov a som rád, že prijal pozvanie na tento rozhovor. Partnerom relácie je Maxim Service. Maximálna starostlivosť o vaše auto. Braňo, vítaj, som rád, že si prijal pozvanie. Prosím ťa, hneď na úvod, prezraď nám niečo bližšie o tvojom aute. Aká je to verzia, aká výbava, ako batéria, ako dlho auto máš? Auto mám už od roku 2017, októbra, čiže už to budú 3 roky. Je to stredná výbava, čiže ani najvyššia, ani najmenšia. Že Accenta, to isté, Accenta, čo mám ja? Áno, má to všetko, čo človek potrebuje. Batéria, ako si povedal, 30 kWh, keď bola nová. To je kapacita hrubá, nie využiteľná, čiže momentálne auto po 3 rokoch a 93 000 km má kapacitu 88,5%. Takže asi 11% pokles približne. Tak. A auto si kupoval nové alebo ojazdené? Auto som kupoval ojazdené, ale od predajcu Nissan Point Gina. Čiže zo Slovenska. A prečo práve 30 kWh verzia a nie 24, ako mám ja? Prečo práve? No, vtedy som sa všetko auto tak nevyznal, nechal si poradiť. Vlastne bolo vtedy auto aktuálne, bolo vtedy vlastne prvé kolo dotácií na Slovensku, čiže to auto malo už odratanú dotáciu, čiže bolo vlastnejšie slova za 5000 eur. Aj napriek zväčšenej kapacite batérie, treba povedať férovo, že Nissan Leaf 30 kWh batéria nebol určený na dlhé cestovania, dlhé trasy. Ja však o tebe viem, poznám tvoj príbeh z leta, že s autom si zašiel ďalej ako väčšina spaľovacích aut za svoj život. Prosím ťa, kde si bol, ako ďaleko, strávil si väčšinu dovolenky na nabíjačkách, alebo ako to celé prebiehalo? No, nebol tento rok, keďže máme situáciu, ako máme, bol to minulý rok. Aha. A bol som s autom na dovolenke pri mori s celou rodinou v Taliansku. Čiže od miesta bydliska do destinácie to bolo 800 km. A cesta tam, čo som rozdelil, som ešte nebol úplne za autom skúsený. Dlho trasu som prosto rozdelil na dve polovice. Ja som stál v polovici trasy a bolo to úplne bez problémov. Cesta naspäť bola už naraz, keď som vedel, že auto sa nič nehrozí. Tak cesta naspäť mi trvala zhruba 16 hodín a 800 km. Paráda. Nabíjanie bolo v poriadku. Toto auto má našťastie jednu z najviac tepelne odolných batérií. Čiže keď človek auto nenaháňa na diaľnici, tak mu vychladne. A každá nabíjacia zastávka bola tých tú pol hodinu, 40 minút úplne stačilo a človek si oddychol, natiaľ si kosti svali a šiel ďalej. Áno, tu by som možno doplnil, že práve Leaf z tých všetkých ponúkaných veľkostí batérií a generácií práve 30 je najoptimálnejšia na to dlhé cestovanie, pretože tá batéria sa relatívne rýchlo v zime vie zohriať na nabíjačke. Zároveň pokiaľ rozumnou jazdou idete po diaľnici, tak ako povedal Braňo, neprehrejete ju a opätovné nabíjania sú opäť rýchle a rýchlejšie ako v prípade 24 kWh alebo 40 kWh, ktorá je prehriata. Cesta do Talianska je jedna vec, druhým faktorom je, že máš najazdených takmer 100 000 km, teda to, čo mne trvalo 6 rokov, tak ty máš za necelé 4. Prosím ťa, vychádza to 30 000 km ročne. Ako sa to vôbec elektromobilom v tejto cenovej hladine dá spraviť? Sú to najazdy, ktoré robia firemné vozidlá, diesle, ktoré jazdia po Slovensku. Trávil si väčšinu času opäť otázka na nabíjačkách, alebo akou formou si dosiahol tento míľnik? No, znie to veľa jednoduchšie, ako sa zdá, nie je to taký veľký problém. Ja som len toto jediné auto, ktoré vlastním. Nemám iné auto spolávacie, ktoré by som chodil na dlhé trasy. Som otcom rodiny, veľmi radi nesedíme doma, ale chodíme po výletoch, po dovolenkách, pokiaľ sa dá. Čiže tak žijeme našim autom, takže nebol problém tie kilometre za 3 roky najazdiť. Buď na ceste na Slovensku, alebo po Rakúsku, alebo komor do Talianska. A odkázal by si niečo špeciálne tým vyznávačom TDI klanu alebo benzínových motorov, čo je obecne petrolheadom? Asi tak, že drve väčšine ľudí aj tento už relatívne krátky dojazd úplne stačí, keďže malá percento ľudí chodí na tzv. Týždňovky do Nemecka, že potrebuje ísť v kuse 12 hodín, bez zastávky na toaletu, na jedlo, na nič. To je fakt malá skupinka ľudí a veľa ľuďom aj stačí takýto dojazd. Ľudia potrebujú sa natiahnuť, potrebujú sa nájsť, ísť na WC, takže dá sa to. Myslím si, že každý, kto má rodinu, tak vie, že bezpečnostná prestávka každých 200-300 km je viac než nutná. V prípade tohto auta je to o jednu viacej, ale myslím si, že to stojí za tú ekonomickú návratnosť, ekológiu a radosť z jazdy. Pri tých kilometroch nastáva otázka. Mal si s autom počas záručnej doby alebo potom nejaké problémy? Musel si riešiť niečo na záruku, nejakú opravu v servise? Mal si nejaké neočakávané náklady? Nie, nemusel. Leaf je auto veľmi spoľahlivé, by som povedal, teda najspoľahlivejšie vo svojej triede. Nikdy ma nikde nenechalo, nikdy mi šťava nedošla, vždy som úspešne nabil. V záručnom prejave som nemal žiadne jediné poruchy, ktoré teda mám, je hadička na ostrekovač, ktorá padla za
Dnesko? Nejakým hlavcom. Aha, áno. Nieraz mi ju rozkúsali, ale to sa dá opraviť, je to problém. A druhá vec, čo je trošku ma trápi, sú brzdy, ktoré, keďže toto auto brzdí väčšinou motorom, môžu podľahnúť skoršej degradácii. Áno, je fakt, že elektromobil, pokiaľ brzdí rekuperáciou, tak minimálne povrchová korózia na brzdách sa je realitou, pokiaľ stojíte vonku a nie v garáži. Pokiaľ tie brzdy občas, ako sa povie, nezošľaháte tým prúčim brzdením, tak sa tá korózia môže rozvinúť a potom neskôr to môže priniesť problém napríklad na technickej kontrole. Dôležitou témou, ktorú sa každého pýtam pri jazdenom elektromobile, je stav batérie a jej zdravia po určitých kilometroch, po určitom veku. Ty máš teda, ako sme povedali, takmer 100 000 km a akú máš tú degradáciu podľa diagnostiky? Degradácia je zhruba 11% menšia, ako bola nová batéria. 11% nižšie pri takmer identických kilometroch, ako mám ja. Ja mám o 2 roky staršie auto. Mne z toho vyplýva, že bez ohľadu na nejaký spôsob používania auta, druh nabíjania, Unisanu platí plošne 3-4% degradácie každý rok, nech jazdíte akokoľvek. Je to moje odpozorovanie na rôznych modeloch Nissanu Leaf aj NV200. Neviem, či toto vieš potvrdiť aj zo svojich skúseností na iných autách. Dá sa to možno trošku lepším správaním kopotérky spomaliť, ale zhruba máš pravdu, je to tak. Keď sme už načali to správanie, ako formou nabíjaš? Viem, že o tebe, že nebývaš v rodinnom dome, kde by si v garáži vykúrenej zapojil auto každý večer. Si tzv. Ten tržalský typ, ale v inej krajine. Prosím ťa, ako to prebieha u teba? Auto nabíjam často na DC nabíjačke, ale častejšie asi doma. Auto garáž nemá, auto stojí von pod oknom, kde mám urobenú zastrčku nabíjať, čiže sa nabíja pomaly 2 kW. Takže vidíte, priateľia, dá sa to aj takto. Ešte sa ťa opýtam, dodržiavaš odporúčaný režim nabíjania medzi 20 a 80%, alebo sa neprispôsobuješ a koľko potrebuješ, toľko nabíjaš, toľko vybíjaš? Pokiaľ to ako je možné, tak dodržiavam. Mm-hmm. Snažím sa vyjebať tým extrémom, ani vybiť úplne, ani nabiť úplne, nie často. Takisto, čo robím, je, že keď je batéria zohriatá po časti dlhej ceste, ktorú absolvujem, tak ho nechám vychladnúť. Áno, to je práve tip pre majiteľov Leafu, akékoľvek generácie, akékoľvek verzie batérie, nechať vychladnúť batériu po dlhšej ceste, pokiaľ vám ten indikátor ukazuje, že je veľmi, veľmi zohriatá. Pomôžete a uľahčíte život vašej batérii. Odbočme na chvíľku od týchto parametrov, poďme sa pozrieť na auto samotné. Čo vás na ňom upúta, je to, čo vidíte na zadnej časti karosérie. Ťažné zariadenie. Prosím ťa, ako si na Nissan Leaf prvej generácie dostal oficiálne ťažné zariadenie? Zapísal do papierov, aký príves, čo na ňom môžeš ťahať, ako ti slúži? Tak väčšina týchto aut, skorých automobilov, že nemajú ťažné z výroby, čo ho musí nechať domontovať nejakou tretou stranou. Ja som si ťažné našiel na internete. Je to ťažné uspôsobené iba na náklad. Nemôžem si ťahať nič. Žiadne 0 kg, môže byť zatiežené iba zvislo 55 kg. V tom prípade nemusí sa ani do techničáku, to ťažné. Čiže iba namontovať? Tak, bol som listený v Žiline, kde som sa poradil, čo mám kúpiť. Kúpili sme ťažné a zami to aj namontovali. Teda treba povedať, že aktívne to využívaš na nosenie bicyklov, tak. Keďže ste aktívna rodina. A je pri Braňovi je zaujímavé to, že na každý zraz, kde sme sa stretli, tak priniesol okrem celej rodiny naozaj aj posádku bicyklov na zadnej časti. Takže ak si myslíte, že Nissanom Leaf nič nemôžete prepraviť, tak Braňo vám práve tento mýtus vyvrátil. Okrem ťažného zariadenia samozrejme na Leaf môžete dať strešný nosič a preniesť aj veľké bremená. Čiže odpadá akýkoľvek problém s priestorovými nárokmi. Presne tak. Vlastne tento rok na dovolenke som bol s týmto autom. 3 bicykle, 3 dospelí, 2 psi, 1 dieťa. 400 km cesta, žiadny problém. Myslím si, že to hovorí same za seba. Dobre, a teraz po tých toľkých pozitívnych ohlasoch, keď sa tak spätne obhliadneš a zhodnotíš, išiel by si opäť do Nissanu Leaf v prvej generácii napríklad s touto veľkosťou batérie? Medziročne klesli aj 24 kWh, aj 30 kWh výrazne o niekoľko tisíc eur, takže je to lákavejšia ponuka. Napriek tomu, rozhodol by si sa opäť rovnako, alebo by si si priplatil a išiel by si do inej značky, iného modelu? No, keďže už mám nejaké skúsenosti s jazdou automobilom, šiel by som ísť do elektromobilu, ale keďže Nissan sa držal dlhú dobu nelogicky čadomu nabíjacieho portu, ktorý bohužiaľ už sa po Európe moc nerozrastá, ale ostal sa nabíjací štandard európsky, takže šiel by som do auta, ktoré má európsky nabíjací rýchlo štandard. Mm-hmm. Takže pravdepodobne nie Nissan, ale bolo by to nové auto, keďže sa investícia vráti, časom sa oplatí kúpiť nové auto, ktoré by malo teplý management batérie a európsky nabíjací štandard. Môžem len súhlasiť s týmto názorom. Elektromobil skutočne nemusí byť tak drahý, ako sa v prvoti môže zdať. Pokiaľ si auto plánujete kupovať na 5 alebo 10 rokov, čo je na Slovensku úplne bežné, máte veľký nájazd podobne ako Braňo, tak sa vám ten rozdiel začne veľmi rýchlo strácať spolu s ušetrenými nákladmi na servise a ďalšími benefitmi, ktoré sa ponúkajú v Európe. To môže byť celkom zaujímavá kúpa.
Mám na teba poslednú otázku. Prosím ťa, napriek tomu, že dnes by si už kúpil iné auto, a čo považuješ za najväčšie plusy Nissanu Leaf prvej generácie? Čo by si komu by si ho odporúčil, aby sa naň zameral, na toto auto? Je to aj podľa teba taká ideálna lacná vstupenka do sveta elektromobility, alebo... Áno, ešte je. Tým, že to auto veľmi jednoduché, je to auto rodinné, priestrané, pohodlné, svižné, je to veľmi dobrá stupenka do aj pre začiatočných vodičov, je to auto veľmi nenáročné na údržbu, na servis môžem len odporučiť. Problém nastáva, keby máš auto iba jedno ako ja, že potrebuje dlhšiu trasu, v tom prípade to auto nie je ideálne, ale veľa ľudí potrebuje auta viac, alebo začne jazdiť a to auto je úplne ideálna voľba. Je faktom, že dnes má mnoho rodín aj na Slovensku minimálne dve autá. Jedno je tzv. Do práce na nákupy. Tam plne poslúži Nissan Leaf prvej generácie s akoukoľvek batériou. Je to len o tom, že koľko do auta viete investovať, aký dobrý inzerát nájdete a ako sa dohodnete s predávajúcim na cene. Braňo, ja ti ďakujem, že si si našiel čas, že si nám priblížil svojho bieleho tátoša. Čo sa stalo? A ešte by som rád dodal k tvojmu autu, že pred dvomi týždňami absolvovalo poslednú garančnú prehliadku absolútne bez zaváhania, bez problémov, čiže to, čo tu tvrdíme, je potvrdené momentálne aj servisom. Či na tom rovnako aj tento strieborný Leaf sa pozrieme už o chvíľočku do servisu, kde som poprosil technikov, aby sa zamerali na podvozkové časti, nastavenie svetiel, aby mi zmerali kapacitu batérie a pozreli sa do diagnostiky. Sedíme už v mojom Leafe, presúvame sa do Maxim servisu, kde mám zajednaný termín a do mechanika, s ktorým sa spolu s vami a s kamerou pozrieme na stav podvozku tohto Leafu, pozrieme sa na bod varu, vrzdové kvapaliny, prečítame si diagnostiku, či tam nie sú nejaké chybové hlášky, pozrieme nastavenie svetiel, pozrieme stav ložisk a ďalších vecí, ktoré sa kontrolujú na staniciach technickej kontroly, ktoré mimochodom po dvoch rokoch túto zimu opäť musím navštíviť aj ja. Musím sa priznať, že už sám pociťujem posledné stovky kilometrov mierne klepkanie, mierne ťukanie od podvozku, od nápravy. Mám podozrenie na niektorých čapov, prípadne tyčku stabilizátora. Som zvedavý, ako na tom bude toto auto. A práve preto, že na bielom pri rovnakých kilometroch nebolo nič. Takisto som zvedavý, ako je na tom bod varu brzdovej kvapaliny, či sa to nejak líši od konvenčných aut, kde z vlastnej skúsenosti viem povedať, že tie 2 roky sú minimum, ktoré vydrží. Častokrát sa to dá potiahnuť na 3-4 roky a až potom je kvapalinu potrebné vymeniť. Tým, že Leaf primárne na brzdenie používa rekuperáciu, ktorá je tu v 2 stupňoch a teda je relatívne účinná, tie brzdy sa dostávajú k slovu iba minimálne na križovatkách v rôznych iných dobrzďovačkách. Ešte jednu špeciálnu vec by som chcel upozorniť na svetla tohto auta. Keď som auto kúpil, prvá jazda v noci bola pre mňa nepríjemným prekvapením, keď som zistil, že auto svieti iba pár metrov pred seba. Myslel som, že teda Nissan to nezvládol a že je to konštrukčná vada, alebo jednoducho, že to je vlastnosť tohto auta. No nie, našťastie išiel som do Maximu, kde som poprosil technika, aby mi nastavil správne a skontroloval nastavenie svetiel. Prišlo sa na to, že namiesto úrovne, na ktorej boli nastavené výrazne nižšie. Ale dosť bolo rečí, poďte sa teraz so mnou pozrieť k autu na zdvihák a ja som naozaj zvedavý, čo mi tam nájdu. Práve sme odišli z Maximu, kde nám pozreli kompletne auto, tak ako som ich poprosil. A prešli sa všetky úkony, všetky body. S tým, čo sa našlo, čo sa nenašlo, ako to celé dopadlo, ako je na tom Leaf po 100 000 km z mechanickej stránky, v akom stave sú brzdy po viac ako 50 000 km, či brzdovú kvapalinu musí meniť alebo nie, to všetko sa dozviete vo videu už o pár dní. Prosím, dajte like, ak sa vám páči video, v ktorom pre vás pripravujem technické témy. Prosím, nezabudnite si dať odber a nezmeškáte tak pokračovanie tohto videa, kde sa dozviete mnoho čísel, mnoho faktov,